Zdravím poslucháčov NTcastu, zdravíme vás z Birdoku a dneska tu máme špeciálneho hostia Martina Ondraščina. Vítaj. Vítam. Martin je absolvent strojníckej fakulty STU, čiže bude to trošku z iného súdka ako bežne, keďže väčšinou sa to motá okolo IT tém, keďže tam máme najväčšiu členskú základňu, ale tak Martin sa ku nám pridal, čomu sa veľmi tešíme prednedávnom a ideme sa pobaviť o strojarine, o klimatizáciách, k tomu sa dostaneme, o študentských organizáciách a podobných veciach a tak poďme možno na to a začneme úplne od začiatku, ako je teda bežné, že prečo strojarina? Prečo sa vôbec k tomu ako dostal? No, ja som strojar od kosti. To znamená, že celá rodina z otcovej strany robila vo fabrike. Ja som pochádzam z Dubnice nad Váhom a tam teda veľká ťažká strojarina, tanky, veci, proste buldozery, žeriavy, hej. A toto všetko proste som v tom vyrastal, no a vozil som sa na žeriavoch po fabrike ešte predtým, než som vedel písať. A tak to prišlo, že stredná strojarina a výška strojarina. No ja si to tak naznačil, že strojarina sú akože traktory a tanky jedno s druhým, ale že keby máš nejakému lajkovi bežnému človeku, čo sa nad tým tak nezamýšľal, vysvetliť, že čo všetko zahŕňa strojarina, že čo to je strojarina, že čo je to za oblasť? Tak je to oblasť, ktorá sa zaoberá všetkým, čo vidíme naokolo, hej? Keby som to zjednodušil, tak všetko, na čo sa pozrieme okolo seba, tak je to buď proste teda nejaký produkt, že stavby, alebo proste nejaký elektrotechnický produkt, že telefón, ale vždy do toho mala niečo tá strojarina čo povedať. Keď to sú proste tie stavby, tak tí strojári vyrobili tie stroje, ktoré postavili stavby. A teda všetko hmotné, čo okolo seba vidíme, tak by sme v tom mohli hľadať proste strojarinu. Mimo prírodného, čo je prírodné? Tak to sú také špecialitky, ktoré sa aj dajú. Dá sa s nimi stretnúť aj na strojníckej fakulte, ako niečo ako biomechanika a podobne, mechanika ľudského tela, takže aj podobne. Neviem, že do akej miery je to prírodné, keď dostaneš umelý kolb, ale aj to je strojarina. Čiže je to fakt, že všade a spomínal si teda, že začínal si už na strednej škole a potom si teda pokračoval aj na vysokej, tak možno prejdeme to v skratke a skúsme porovnať, že strednú školu, vysokú školu, aká je strojarina na strednej, kde si ju teda študoval, možno si odprepaguje aj svoju alma mater, strednú školu. A čo sa naučil na strednej a potom je pokračovať s tou vysokou? No, tak ja som študoval teda v Dubnici nad Váhom na strednej priemyselnej škole v Dubnici nad Váhom. A hovorí sa, že to je taká jedna, že stop priemysloviek na Slovensku. Naozaj tá podpora tam bola veľmi silná. Keby som to mal možno nejako zhrnúť, že v čom to bolo iné, tak predsa len tí stredoškoláci vidia svet ináč, tak skôr to bolo také, že empirické vedomosti, proste takto to je, tak sa to naučia, tak to budeš vedieť a tak to funguje a tak to je, hej. A tá výška už bola potom skôr o tom, že pochopiť, prečo to tak je a vedieť prísť k tomu záveru sám, ako keby, hej, že na tej strednej som mal strojnícke tabulky, ktoré som si otvoril, kde som mal nejakú strojnú súčiastku, tak tam boli všetky predchystané a iba som vyplnil nejaké jednoduché rovnice a bolo to a na výške sme tie rovnice odvodzovali. Keď by si mal odporučiť, dajme tomu, že teraz niekto ešte že na základke, že neviem, či až takto nás niekto počúval, že dajme tomu rozhoduje sa, že kam na strednú, alebo že je na strednej, rozhoduje sa možno, že by zmenil, alebo na priemyselke častokrát si rozhoduješ až nejakom tom tretiaku, že nejakú špecializáciu, že pred vysokou školou je podľa teba lepšie mať strojnícku priemyslovku, alebo že Gimpel je v pohode, alebo matiku tam treba hlavne, že čo by si človeku odporúčil, že keď sa chce strojarine venovať ako životne a chce ísť, dajme tomu aj na tú vysokú. Tak ja si myslím, že jeden z veľmi veľkých predpokladov pre úspešný život bude matematika, vždy. Aj keď proste s tým človek nerobí, tak ho to naučí analyticky premýšľať a proste sa ten svet vidí trocha ináč. Takže tá matika to je, že to musí byť. No a potom záleží to od toho, že ako moc chce byť strojár, hej. A keď proste to niekto, skôr by som to videl tak, že keď si niekto zvolí tú strednú školu odbornú, tak musí vedieť, že to chce. Mm-hmm. A vtedy to je výhoda. Kopukrát sa stáva, že rodičia proste dajú to dieťa len tak a uplatní sa úspešne, ale no, to je potom, sa môžeme baviť široké témy, že či tí ľudia zo základnej školy sú schopní si vybrať. Áno. Keď by si mal teda zhrnúť, že tú strednú, že čo sa tam naučil, že teraz keby nepokračuješ na univerzite, že aké práce vykonáva, dajme tomu človek, čo leze z priemyslovky strojníckej, že čo je jeho náplň práce taká bežná potom v živote? To je veľmi všeobecná otázka, alebo na to by mohlo byť milión odpovedí. V skratke môžem povedať, že
drvivú väčšinu práce, ktorú robím teraz, by som mohol robiť iba so strednou školou. A je to tak v celej spoločnosti podľa mňa. A skôr sa akože dosť sa to preceňuje, alebo teda, že proste máš vysokoškolský titul na to, aby si mohol robiť nejaké bežné roboty. Respektíve Slováci by mali možno naviac, keby sa to teda dlhšie budovala nejaká vedomostná spoločnosť. Tak to som ti teda moc neodpovedal. Hej, ale akože chápem, čo sa snažíš povedať, že ako keby možno na Slovensku nie je tak veľa miest pre vysoko kvalifikovaných ľudí, čiže tá vysoká škola je ako keby skôr, že vnútorne ťa to baví, tak sa chceš niekam ďalej posunúť. Čiže na Slovensku v podstate v strojárskom priemysle, tak typujem, že so dobovou priemyslovkou si uplatniteľný pomerne dobe. Čiže áno, ale trocha to teda kazia tí personalisti, lebo proste pre nich je niekto z vysokou školou viac, ale vôbec to tak nemusí byť. Lebo ten človek za 3 roky v praxi sa môže naučiť viac ako za 5 rokov na vysokej, o mnoho viac, keď je dobrý priemyslovák. Tak poďme na tú vysokú. Ako si vôbec vybral vysokú? Uvažoval si nad zahraničím, nad Slovenskom, prečo STUčka nakoniec? Nad zahraničím som uvažoval len minimálne, ale teda bol som tak národne vychovaný doma, takže teda, že na Slovensku zostanem určite. A sa tak hovorilo, že teda v Bratislave nie je hlavné mesto a že my sme teda, tým, že sme už boli na strojníckej priemyslovke, tak tá naša škola, chodili nás navštevovať, rezonovalo to, tak pre mňa to bola jednoznačná jasná voľba, jedna jediná prihláška, Bratislavská strojarina. Asi taký najzaujímavejší moment bol, keď prišli chlapci, ktorých som poznal z našej priemyslovky a prišli proste za 2 roky a u nám na priemyslovku už z vysokej školy a z formulou a jazdili na tej formuli po areáli, takže to bolo, že jasné to chcem, aj keď som nakoniec formulu nikdy nerobil. Čiže išiel si na STUčku a poďme si zhrnúť taký, že obsah, že čo človek má čakať, čo sa tam naučí, čo od neho bude vyžadované. Počas ako toho konkrétne, štúdia. Že strojnícka fakulta, alebo všeobecne, že STU? Alebo skúsme strojnícku fakultu konkrétne. Už sme prechádzali aj iné fakulty, takže sa zamerajme konkrétne na strojnícku fakultu. No tak začne to asi niečím takým, že máme že matematiku a fyziku. Hej, to sú proste tie základné, čo sa na každej strednej škole sa hovorí, nechoď na techniku, lebo ťa tam zničí matika a fyzika. No keď sa učíš, tak ťa nezničí, ináč ťa môže zničiť. Ale teda v princípe matika dá človeku proste to, že aby videl ten svet, aby poznal, ako sa my dorozumávame jazykom, tak v technike je matematika ten jazyk, tak ním naučiť sa hovoriť na tej najvyššej úrovni. To je proste základ. A potom vo fyzike sa zapichne do jednotlivých tém, či už je to proste klasická mechanika, nejaká kinematika, dynamika, alebo potom, že termomechanika, termodynamika, to sú potom všetky tie slová a tie významy, ktoré sa potom rozoberajú na drobné v tých ďalších predmetoch. Ale toto je teda nejaký ten základný stavebný kameň. Spomenul si, že už tam nejakí chalani stavili formulu, a tak typujem, že ako na každej fakulte je to časom špecializácia do istého smeru, že nemôže sa človek venovať všetkému, že čo všetkého sa dá chytiť na tej strojníckej, aké smery sú tam tie hlavné, lebo žiadna fakulta si nemôže dovoliť robiť všetko, aj keď niektoré sa snažia a potom tak vyzerá. Čiže čo sú také tie hlavné, že fakt tam majú na to ľudí a má to nejaké výsledky. Ale tak previažem to aj na tú tému úplne na začiatku, že keď sa pozrieme okolo sveta, okolo nás a vidíme tie veci, tak do všetkého, čo vidíme, tak sa dá z tej fakulty študovať niečo, do čoho zabrdnem, hej. Takže, ale ako vo všeobecnosti sa to teda hovorovalo, alebo teda na ústavy, hej, tá administratíva, legislatíva a tak ďalej, sa teda, môžem to začať menovať po porade, alebo nemusím. Nemusíš menovať, iba tak vo všeobecnosti, aby ľudia vedeli, že čo ich chce a môže tam čakať. Tak dá sa zamerať na to, že budem robiť čisto iba nejaké špeciálne výpočty proste, alebo také veľmi presné extra výpočty na nejaké pevnosti materiálov, pružnosti materiálov, kde riešim tie vlastnosti úplne do nejakej tej molekuly, ako sa tam šíria napätia a tak ďalej. Hej, že to je jedno také, že vyložené, že počítanie nejakej takejto tej serióznej mechaniky. Potom samozrejme napríklad automatizačné veci, že jednoducho, keď mám nejaký stroj, ktorý niečo vyrába, tak on musí byť aj nejako riadený a najlepšie proste to bude vedieť ten strojár, ktorý bude mať trocha toho riadenia, takže tam sa dá zabudnúť do sieťariny, do IT, do všetkého možného. Potom sa môžeme baviť o napríklad, čo som teda ja študoval, energetické stroje a zariadenia. Tak každý má doma nejaký kotol, alebo nejaký radiátor, alebo klímu, alebo každý proste používa elektriku a tá elektrika sa vyrobí tak, že jadrový reaktor štiepí a vyrába teplo. Takže toto sú všetko také procesy, ktoré na seba nadväzujú a môžeme pokračovať ďalej. Chemici, chemické stroje, a petrochemický priemysel, to je proste nekonečné, môžeme ísť. Tak už si naznačil, čomu sa venoval ty a
vždy je také pre mňa najzaujímavejšie nie tie samotné predmety, ale čomu sa venovali tí ľudia možno výskumne v tých bakalárkach, diplomovkách, čomu sa ty venoval, čo boli tvoje práce, o čom? Ja som mal veľmi špeciálne práce. Vždy som aj na strednej škole, nás totiž, zase sa vrátim, budem tak skákať hore-dole, tak na strednej škole nás na toto veľmi dobre pripravili a my sme mávali také, že strojnícka fakulta STUčky organizovala strojárske olympiády, kde chodili súťažiť stredoškoláci a to bola taká príprava na bakalárku alebo na diplomovku. A nám sa stávalo, že niektoré roky sme ako priemyslováci z Dubnice nad Váhom vyhrali polovicu všetkých cien v Bratislave, hej. Takže tam niekde ma naučili, že je dobré si proste hľadať svoje vlastné projekty a nie, že dajte mi pani učiteľka alebo na ústave si pozrieť na nástenku, že aké máme témy. Tak ja som si témy vymýšľal sám. No a ako bakalárku som navrhoval veternú turbínu s vertikálnou osou otáčania, to je také, že sa to netočí ako klasická vrtula, ale točí sa to ako kalypso, kolotoč, hej, proste v tom smere vertikálnom. Tam to bolo také proste, že celkom zaujímavé, som si niečo vypočítal, aj som si tú turbínu vyrobil, aj som ju testoval vo veternom tuneli, takže naozaj, že obšírne. No a vlastne na diplomovej práci to je také zložitejšie, no ale riešil som nejaký expander, tak to poviem. Najprv sa spýtaš tej turbíne, alebo teda nie ani k tomu konkrétnemu je bežné, že na tej stranickej si vyrábate veci, že normálne, že ideš proste do dielne, zosústružíš si to, alebo... Bežné to nie je. Lebo keď príde niekto z Gimpla, tak nevie obsluhovať sústruh alebo frézu. Ale máte tam také možnosti, alebo sú na to? Sú tam také možnosti, učí sa teória. To znamená, že ten študent na predmete strojárskej technológie 2 sa naučí, aká má byť rezná rýchlosť, akým nástroj má ako obrábať, pod akým uhlom, ale chytí sa toho veľmi málo. No, takže on to skôr ovláda teoreticky. Čiže mal si takú výhodu, že toto si mal v ruke už a potom sa tomu aj venoval. Ja som vlastne aj, čo je ďalší člen NT Milan, tak ja som ho učil sústružiť, keď ako doktorand. On bol doktorand a ja som chlapcom ukazoval, ako sa robí na mašinách, na dielni. Čiže tak sa dá, keby si to percentuálne odhadol, že koľko sa vás tam venovalo aj takýmto manuálnym činnostiam? Tak tí formulisti a tí, čo robili nejaké reálne veci. Neviem to odhadnúť, lebo som nevidel na ostatné ústavy, ale hlavne teda tí, čo stávali formule. OK, a dobre, a tá diplomovka, skús vysvetliť, že čo to je. Aspoň, že keď nepôjdeme úplne do hĺbky, ale že čo si to teda, aspoň o čom to bolo, lebo mne to slovo nič nepovedal. Takže keď máme že piestový motor, napríklad, tak čo sa tam deje? Tam streknú nejaké proste pary alebo nejaká kvapalina paliva a zmieša sa s vzduchom a zahorí a vlastne tou expanziou proste toho plynu to potlačí ten piest a ten točí s motorom. No. A toto je motor, ktorý spaluje palivo. A ja som riešil takú vec, ako keby to bol že párny stroj, poviem, že párna lokomotíva, ktorá vyrába elektriku z nejakého odpadového tepla. A ja som vlastne navrhoval ten mechanizmus, ten piest, ktorý sa proste hýbe niekde a ktorý odoberá to teplo z toho plynu a premieňa ho potom na elektriku. Tak to bolo také, že to je že expander sa to volá. Keď by to bolo dynamické, tak to je turbína a keď to je ako piest, tak to je expander. A je to vec, čo sa používa bežne, alebo je to skôr taká zatiaľ výskumná vec? Tak každý pozná párny stroj, takže... Ale myslím, že, no jasné, ale tak párne stroje sa už dneska nepoužívajú úplne bežne, že na pohon či už lokomotív alebo aut, že používa sa to ešte niekde bežne teraz? V elektrárne alebo tak? Tam sú práve tie rotačné stroje, párne turbíny, to sú veľké stroje, ktoré vyrábajú ťažké megawaty, gigawaty, ktoré poháňajú vlastne komplet celý priemysel, všetko. Tak to je jeden veľký stroj, ktorý je veľmi účinný. Ja som sa tomuto totiž venoval z toho dôvodu, že som robil niečo, alebo navrhoval som niečo malé. Toto som teda konkrétne nevyrobil, lebo to už je ako seriózna záležitosť, tak na to som nemal ani čas, už asi potom ani chuti na konci inžiniera. Ale teda bývajú to proste veľké komplexné stroje. No a počkaj, teraz som stratil proste pointu, tak som sa rozprával. No, že či sa niekde používajú tieto expandery teda? Používajú sa, sú to tie rotačné stroje, tie turbíny. Takéto malé sa používajú minimálne. Dobre, už sme sa bavili aj s Milanom o strojarine, čiže chcel som len nejakú aj inú perspektívu počuť. Tak iba to uzavíme možno tak, že ja si viem, už sme sa o tom však bavili, tak súkromne, ale že keď má zhrnúť tvoje odporúčanie pre stredoškolákov, že keby sa chcú venovať strojarine, strojnícka ako ísť, neísť, radšej pouvažovať nad zahraničím, alebo že vôbec stojí za to tá vysoká, keď vravíš, že aj z priemyslovku sa dá uplatniť? Tá vysoká za to rozhodne stojí, lebo to človek musí mať, aby bol uplatniteľný na trhu práce. No a takto by som to povedal, že
Velice som aj teda zabrdol do akademickej politiky a do akademickej samosprávy, no a tá kvalita na niektorých pracoviskách je kolísavá. To je vlastne jediná taká otázka, ktorá by sa dala riešiť, že vybrať si podľa tých mien, ktorí ma budú učiť, že čomu sa chcem venovať, tak tam hľadať kvalitu. Poviem, že jeden ústav môže byť lepší v Bratislave, ďalší môže byť lepší v Brne. Hej? A keď chcem byť naozaj dobrý inžinier alebo potom vedec, najmä tomu, tak si vyberám hlavne podľa toho. Ale potom tam spadajú aj iné parametre. Ako študentský život napríklad. Dobre, keď si, a to nielen si myslím, že na strojovni, ale na každej univerzite, že keď už človek, dajme tomu, vie, že sa chce venovať nejakej konkrétnej oblasti, si pozrieť aj, že tej oblasti, ako sa venuje tá univerzita. Áno, treba si pozrieť vlastne, že ten študijný plán, proste tie predmety, ktoré tam sú, čo ma budú učiť, akí profesori ma to budú učiť a treba sa na tú školu ísť pozrieť. To úplne tie vysoké školy príjmajú, hltajú proste tých stredoškolákov, zavolajú ich kedykoľvek, im povedia a treba si vybrať. Treba si vybrať to najlepšie, to je asi podľa mňa taký základ. On si naznačil, že sa venoval aj akademickej politike, aj študentským organizáciám, teda viem. A toto je, síce sa to týka vysoké, ale chcel som to tak oddeliť, že ako samostatnú vec, aby sme to nemiešali. Tak skús možno zhrnúť, že ako si sa tiež k tomuto dostal a prečo si sa k tomu dostal a čo všetko to obsahovalo, táto mimoškolská, školská aktivita, neviem, ako to nazvať. No, ako som sa k tomu dostal, vždy som bol taký, že aktívny, že som chcel proste niečo robiť pre spoločnosť, od mala proste rád sledujem politiku a snažím sa venovať veciam verejným. No a toto bola forma, ako som sa mohol realizovať, keď niekto proste pozerá v telke alebo niekto pri pive nadáva na fakultu, tak jednoducho môže nadávať a nespraví s tým nič. A ja som s tým niečo chcel spraviť, tak som si povedal, že idem. A mali sme študentský cech strojárov, ktorý zastrešoval všetko na strojníckej fakulte, tak som išiel tam. A vtedy to začalo. No a čo začalo? Všetko. A teraz, keď myslíš, že všetko, tak asi neviem, možno iba veľmi pár funkcií, ktoré som nerobil, čo sa dali robiť na vysokej škole, že som naozaj, študentský život ma previedol úplne takým všetkým, čo sa dá. No tak ja viem, že dá sa byť nejakým senátorom, viem, že sa dá byť v tých spolku nejaká funkcia, viem, že sa dá byť v ráde vysokých škôl, čiže stále menujem všetko, čo sa chytil. Áno. A asi nemáme čas sa venovať všetkému, ale keď máš vypichnúť z toho, že čo bolo možno najzaujímavejšie, alebo kde si cítil, že najviac toho prínosu si mohol dať. Začnem tým, čo bolo najmenej zaujímavé. Fakultný akademický senát. A teraz sa to tiež riešilo kvôli fitke, že čo môže človek, nemôže. Tak tuto majú študenti najväčšiu moc, ako môžu dosiahnuť na kvalitu štúdia a na to, ako tá fakulta vyzerá. Je to najmenej zaujímavé a je to veľmi nepríjemné, lebo sa tam mám ísť hádať s nejakými učiteľmi, ktorí proste, že stalo sa mi, že som zo skúšky skorej prišiel vyučujúci, ktorý ma skúšal a ja som potom zo skúšky dobehol, sadol som si vedľa neho na senáte, hej. A niekedy sme boli skoro v opačnej pozícii, že potom sme my vyčítali niečo tým našim vyučujúcim. Takže toto treba robiť. A nie je to zaujímavé, ale je to dôležité. Je to veľmi dôležité a máme výsadu na Slovensku. Málo krajín okolo má takéto niečo, ako máme my a my zanedbávame to a doplácame na to. Takže to je taký prvý odkaz. Dobre, čiže je to robota asi, že nie je úplne najnaplňajúcejšia, ale keď niekto nadáva pri pive, že na fakulte niečo nefunguje, tak toto je cesta, ako sa naozaj dá aj niečo zmeniť. Jednoznačne. Vieš aj povedať, čo sa vám podarilo konkrétne presadiť a zmeniť? Alebo zastaviť možno, niekedy aj to je dôležité. Ťažko sa mi to tak... Vieš čo, že záleží aj, ako si to tí študenti nastavia. Keď som teda bol, lebo v tom fakultnom senáte som pôsobil na začiatku štúdia, tak som mal taký, poviem, že rešpekt ešte väčší. A my sme vlastne všetkým, poviem, takým, že veľmi zlým veciam predišli hneď, lebo sme mali otvorený dialog s dekanom. A keď sa malo niečo riešiť, tak sme si povedali, a vlastne bolo to o tom, že nerobili sme nejaké veľmi extra silné veci, ale postupne dlhodobo sa všetko prekonzultovalo a nastavilo sa tak, aby to bolo dobre. A toto vlastne bolo podľa mňa tá najväčšia proste pridaná hodnota, že nikto nešiel do konfliktu a fungovali sme. Čiže je to skoro, že veľa drobností, ako keby nejaká jedna veľká vec. Áno, to je presne o tom, že keď chcem robiť jednu veľkú vec, tak to je iný smer. Dobre. A čo boli teda tie zaujímavé možno? Študentská organizácia. Začal som teda ja v študentskom cechu strojárov. Tam sme mohli robiť, čo sme chceli. Hej, proste ako šprno. Áno, v princípe, hej, jedná sa o to, že vlastne na tom intráku teda tí študenti majú nejakú samosprávu. Tí senátori boli väčšinou v tom študentskom cechu, ale to už je predsa len nie fakulta, ale to už je občianske združenie, čo je vlastný právny nejaký celok, nejaká právna entita. Sice z časti pod pôsobnosťou STU, ale ten predseda v tom OZ-ku proste
disponuje kasou, disponuje príspevkami, organizuje ľudí a dajú sa robiť naozaj zaujímavé eventy, či už športové, kultúrne, alebo proste vzdelávacie v rámci fakulty. Takže tuto sa dalo naozaj robiť báščo a ja som si teda vypichol takých dve veci sa mi naozaj podarili, na ktoré som hrdý ako člen študentského cechu strojárov. Okay. Zorganizoval som prvý raz, samozrejme za pomoci aj druhej študentskej organizácie BEST, ale teda podarilo sa mi zorganizovať naozaj veľmi seriózne job forum, alebo teda job fair, alebo každý to volá nejako ináč. Kedy na začiatku sme to bolo proste, že prišli nejaké firmy, mali tam nejaké stoly, voľačo ukázali vo vestibule študentom a za rok proste sme mali z toho ako organizácia fajnový príjem. Job forum proste, akcia, ktorá umožňuje študentom teda sa stretnúť s ich potenciálne budúcimi zamestnávateľmi. Bolo to v takom úbohom štádiu, že sme proste pozývali tie firmy na to, aby sa zúčastnili tohto job fora poštou. Lebo sa to tak robilo dlho a ja som na to kúkal teda, že OK. Tak prvý rok som to nejako spravil, keď som bol ešte len prvák, s pomoci s prodekanom a potom vlastne druhý rok aj s pomoci ostatných študentov a aj študentskej organizácie BEST, tak sa nám to podarilo vyšpičkovať tak, že sme na tom zarobili veľmi seriózne pre cech, pre študentov, všetkých študentov strojáriny a zároveň tie firmy boli veľmi spokojné, mali sme vysokú účasť, kvalita mala, teda akcia mala vysokú kvalitu a úroveň, takže to bolo také, že naozaj, že aj vyučujúci na fakulte teda ma pochválili, že videli, že som do toho bol zaimponovaný a že to bolo dobré. A druhá vec? Tak to sme potom toto postúpili ešte ďalej, strojnícka fakulta mala veľmi úbohý vestibul. Bola tam taká proste, že najväčšia aula v Bratislave, kde sa zmestí až 660 ľudí na sedenie, tak pred ňou boli také plechové búdy, vedľa proste búst známych proste slovenských vedátorov alebo teda inžinierov. A boli tam proste plechové búdy, že bolo voľakedy faxkopy a niečo a my sme to proste zbúrali a spravili sme tam krásny veľký vestibul a prefinancovali sme to veľmi efektívne. Hej, že keď sa povieme teraz, že hodnota za peniaze, že ako sa hospodári v našom štáte, tak ja som aj videl, ako sa hospodárilo na fakulte a v porovnaní s tým, ako takéto projekty robili, tak my sme mali v stovkách percent vyššiu efektivitu vynaložených prostriedkov. Sám viem, že takéto organizácie, že ľudia akože není ich veľa, čo sú a priori aktívni, že treba ich častokrát aj hecovať a tak ťahať k tomu a vôbec háňať, že aby sa zapojili. Ako si ty s týmto bojoval? Lebo v tom cechu teda, to sme nespomenuli nejak explicitne, že si to neskôr aj viedol a teda musel si aj takéto veci riešiť, že ako ste s týmto bojovali, alebo ako sa ty k tomu stával, že aby si vzbudil tú aktivitu? Musela to byť pre tých ľudí zábava. Už keď není nič, žiaden iný prostriedok, tak sa dá použiť alkohol ako motivátor, ale teda hlavne tí ľudia sa musia medzi sebou dobre cítiť, musia mať pocit z dobre odvedenej práce, z toho, že to tí ľudia, tá spoločnosť, teda povedzme, že obyvatelia Mladej gardy a študenti na strojníckej fakulte proste, že to pocítili a že sú vďační za to. A že proste potom niekedy im povedia tí študenti, že správne si to bolo, videl som ťa tam, bolo to dobré, čo si robil. Tak toto je asi základ, že vedieť sa cítiť sa dobre a cítiť sa docenený medzi tými ľuďmi. Tak to som používal ako najväčšiu motiváciu. Toto je inak vec, čo však sa musí aplikovať aj vo firmách potom. Tam je akože vo firme veľká výhoda, že tí ľudia akože musia chodiť do tej roboty, takže potom sa už s tým ľahšie pracuje. Ako ich vôbec dotiahneš, ale že teraz proste zadarmo má niekam prísť, lebo keď už je tam a je zábava, tak človek už dojde druhýkrát. A ako ho tam dostaneš prvýkrát? No, treba vychytať tých ľudí, ktorí by mali motiváciu ísť niečo robiť a zavolať kamarádov. A proste, že keď je to na takejto úrovni, tak tam netreba špekulovať nad tým, osobný kontakt s tými ľuďmi a proste povedať, čo chcem. Mám nejaké ideály a potrebujem niekoho, kto mi ich pomôže presadiť, či už keď sa týka proste nejakých fakultných záležitostí. Mám nejakú víziu, že toto by sme mali robiť ináč a nájdem tých ľudí, ktorých proste spolu sa dohodneme, čo by sme chceli a pôjdeme to spraviť. A vtedy vlastne to oni zacítia a zachcú, že áno, aj mne sa zdá, že to je zlé a chcem to ísť robiť tiež. Takže takýmto štýlom. Je toto aj vec, čo využívaš v dneskom živote? Lebo podľa mňa je to veľmi užitočná vec naučiť sa pracovať s ľuďmi, manažovať ich, motivovať. Momentálne nikoho nemanažujem, takže to nevyužívam. Ale tak to nemusí byť v práci, to môže byť, že v rodine, proste s kamošmi. Že ja napríklad toto vidím ako vec, čo je veľmi použiteľné, možno viac mi toto dala univerzita a proste veci, do ktorých som sa vďaka nej dostal, ako samotné tie hard skilly, že toto soft skilly, že to je taká vec, že to sa dá aplikovať pomaly všade. Ten hard skill sa dá väčšinou akože na tú hard vec aplikovať. Áno. Vieš čo, ale tak ti poviem, že už som nejak rezignoval na to, že medzi kamarátmi sa proste organizovať, lebo to nepomer. Proste, že keď niečo robíš, akože ja mám svojich kamošov veľmi rád, všetko možné, ale ja som bol rozbehnutý na tej fakulte, že som všetko vždy vedel proste spraviť, zorganizovať boom. Vždy niekto frflal, proste vždy niekto sa niečomu nepáčilo
A jednoducho nejak som strátil motiváciu, tak som to nechal tak plynúť, že nech robia aj druhý. Veľmi poznám, takže si sa teda stretol s rôznymi tými organizáciami aj s fungovaním fakulty, ako si to naznačil, že funguje niečo lepšie, niečo horšie. Čo si tam odpozoroval možno, že môžeš menovať, nemusíš menovať, či už ústavy alebo organizácie, keď chceš, nechceš, ale že čo si odpozoroval tak, že funguje, alebo že dobre je, či už procesne, alebo samotné organizácie, čo práve, že čo chýba tomu univerzitnému svetu, životu, aspoň na stredníckej fakulte, čo tam nefungovalo dobre? Veľa vecí fungovalo dobre, keď začneme od konca. No skôr by som to videl tak, že mohli by sme to dávať aj za vinu proste toho, čo tu bolo. Proste v akom režime boli vychovaní naši rodičia a tí ľudia, ktorí viedli fakultu. Ale proste mal som taký pocit, že si mysleli viacej ako reálne sú. Hej? Že jednoducho tvárili sa, že ako svet potrebuje strojnícku fakultu, ale svet a firmy sa zariadia veľmi rýchlo aj bez nej. A tí profesori, docenti, niektorí, alebo poviem, že väčšina, nehovorím, že drvivá, ale asi nejaká, že nadpolovičná väčšina, boli proste takí poznačení tým minulým režimom možno a možno tým, že naučili ich tak fungovať, ako fungovali a spravím si svoje, nestarám sa. A toto proste chýbalo mi tam také, že kreatívne, motivované prostredie, to, čo by univerzita mala dávať. Tak toto tam nebolo proste pri niektorých vyučujúcich konkrétnych. Preto som to aj na začiatku zdôraznil, že si treba vedieť vybrať, ku komu idem. A aby sme neboli iba negatívni, že čo tam teda, lebo fungujú aj veci, že nie je to taká tragédia, však asi by si tam nevydržal celý čas, keby to úplne tragédia, že čo tam teda bolo dobre, čo sa tam držalo? Keď jedinec chcel, tak mohol. Hej, že ja som si proste povedal, že idem si robiť takúto diplomovku a vymyslel som si tému a povedal som to, že jasné, môžeš. Tak som išiel trochu aj nelegálne do ťažkého labáku robiť na tých strojoch, lebo ja som akože to vedel celý čas, ale jednoducho, že musel som mať hlavné svetlo zhasnuté, aby to nevidel vedúci ústavu, hej. A mohol som si robiť, čo som chcel. No, takže toto bolo, že... Už je to premlčané? Už je to premlčané. Tak proste, že toto bolo, že jednak akože takto jednotlivec, keď chcel, tak si to vedel dohodnúť. A potom tie kolektívy, že napríklad tá formula, alebo proste, že čokoľvek, vznikli teraz vlastne už, keď tam nie sú na fakulte, tak vznikla nová formula autonómne vozidlo, bola tam formula elektrická, formula na spotrebu a formula spalovacia, hej, že veľa proste, takže akože naozaj, že toto prostredie bolo také voľné, že jednoducho mohol si sa realizovať, keď si sa chcel a to vedelo dať strašne veľa, to zasa vedelo vynahradiť proste ten nedostatok, čo bol proste v tých vyučujúcich. Keď sa ešte vrátime k trošku tej akademickej politike, lebo tak nie je tam len ten fakultný senát, je aj univerzitný a sú proste iné veci a že veľa ľudí minimálne z fitky, toto si uvedomilo teraz, ale že poviem, že tú fitku sledovali aj možno stredoškoláci, čo nešli na fitku, iba na STUčku, dajme tomu, alebo všeobecne sa to riešilo v médiách. Neviem, do akej miery si to ty sledoval, že do akého je hĺbky. Tak ak ti to nevadí, že možno by som rád akože, že externý pohľad úplný, lebo vlastne akože poznáš nejakých ľudí asi z fitky, lebo zo senátu je jedno z druhého, ale nie si úplne zainteresovaný, a nechcem ani tak sa sústrediť na to, že koho to bola vina, alebo že čo ako, ale že skôr, že z toho pohľadu tej akademickej politiky, že ako si to ty vnímal, že kde bol ten problém, alebo že čo mohli tí študenti spraviť inak, čo mohli tí vyučujúci, jedna, druhá strana, vieš, že z takého... Ja by som to možno veľmi zhrnul a veľmi jednoducho by som to povedal. Ak fakultný senát zlyhal, univerzitný senát zlyhal, predsedníctvo univerzitného senátu zlyhalo a vedenie univerzity zlyhalo. Proste v tomto poradí normálne, že alebo možno ten univerzitný senát a predsedníctvo univerzitného senátu to bolo naopak. Ale proste, že tam jednoducho tá akademická samospráva nerobila to, čo mala. A robila presne to, čo som spomínal predtým, že si myslíme, že niečo sme, ale my v podstate, keď sa budeme takto hádať, nie sme nič. A tak to aj dopadlo, hej, proste, že to bolo vyložené, že jednoducho ako keby neviem, že tí, čo chcú demokraciu, si musia zaslúžiť a teraz to vidíme, že teoreticky by mohol prísť minister a to veľmi rýchlo okresať. A možno by to bolo aj dobre, podľa mňa, lebo už postupne sa to vytráca na Slovensku. A keď sa premostím trocha, veľa som si užil aj v študentskej rade vysokých škôl, takýchto proste záležitostí. STUčka je asi aj pred UKačkou, čo sa týka proste nejakých týchto že politiky a študentských organizácií a záležitosti toho, ako sú študenti moc zapojení do tej samosprávy. A na Slovensku ten level je veľmi žalostný. A proste asi je na mieste sa na tým zamyslieť, že už si tie univerzity až takto také miery tú akademickú správu nezaslúžia. Tak im ju treba zobrať. A nie je problém iba v tom, že sú pomerne malé, že aj tie najväčšie, že akože máme pomerne veľa malých univerzít. Akože ja som si... To je zase úplne iná téma, ale... Áno, len ja som si, akože keď som sledoval toto
paradoxne uvedomil, že ja som z tej bubliny fitky akože mal pocit, že tá STUčka že relatívne dobre funguje, lebo fitka relatívne dobre fungovala najprv všetkým muchám. A potom som si pozeral akože zasadnutia toho veľkého senátu a sa mi zastal rozum akože niekedy. No, to je realita. Ale to ešte nebol pre mňa ten najväčší mindfuck. Môj najväčší mindfuck bol, že toto je fakt, že jedna z najlepších univerzít a že ako to musí fungovať na nejakej proste vysokej škole proste, a nechcem teraz akože žiadnu uraziť, že možno tam funguje super, ale že fakt, že ale tak možno sú nejaké menšie, že dobre, že presne je tam nejaký ostrov pozitívnej deviácie a sú tam, ja neviem, áno. Presne, Vyšla je taká. Áno, že nechcem nikoho presne, ale že toto bol pre mňa taký najväčší. A nie, že tá STUčka, že tak zle funguje, ale že to je to, čo najlepšie pomaly tu je. Čiže si mi to trošku potvrdil, čo neviem, či je dobré alebo zle. No, teda, je to smutné. Je to smutné. Dobre, ale však že to je na dlhú debatu, ale typujem, že si mal minimálne kontakty, neviem, že či si bol aj na Erasme, alebo či si bol pozrieť na nejakého zahraničného. Na Erasme som nebol. A bol si na nejakých konferách počas, čiže tak, zľahka, no. Dostal si sa aj do kontaktu s inými? Áno, jasne. A že dobre, že čo si možno tuto, alebo počas štúdia odpozeral zo zahraničia, čo sa dozvedel, že čo by si tu možno priniesol viac, keby sa to má posunúť ďalej. Že je to iba tá veľkosť univerzity, že treba ich zväčšiť, pospájať, alebo že viac peňazí naliať, alebo čo? Tak to je zasa téma, že celá téma problémy vysokého školstva, že ten manažment nie je úplne dobre riešený, tam motivačné kritériá nastavené proste v zákonoch a v rozpočtoch sú proste nesprávne riešené, prečo by mal proste, že ja neviem, klavírista proste nepotrebuje toľko peňazí na výskum vývoj ako proste strojár, ja teda nič proti klavíristom, ale proste, že tie merateľné parametre sú zlé. Takže to je napríklad, že jedna z vecí. Ďalšia je, že proste, že nejak nemajú, proste to, že je niekto dobrý vedec, neznamená, že bude dobrý manažér. Tak ako môže riadiť univerzitu, alebo fakultu, alebo ústav? To sú proste také, že základné otázky, ktoré tu nefungujú a ktoré, ja neviem, no čo, proste, si by som zrušil socik na tých fakultách a univerzitách, to je proste to, že keby to začali robiť moderne, tak by to vyzeralo ináč. Posunieme sa možno od univerzity k praxi. Teraz sa venuješ, viem, že klimatizáciám primárne a je to tvoj prvý job po škole, alebo si sa venoval predtým niečomu inému? Ja som v podstate stále počas školy robil, okrem prvého ročníka, aj na strednej som robil okrem prvého ročníka. Po fabrike, proste veľa. A ako sa dostal teda ku klimatizáciám? Akože venoval sa tomu výskumne nejakým týmto tepelným princípom? Si už spomínal? Ja som teda študoval, že tepelné energetické stroje a zariadenia, alebo teda energetické stroje a zariadenia na začiatok a potom som sa zameral na to teplo. Možno sa dá zamerať ešte aj na hydrauliku, na vodu. No. A ja som teda, pôvodne som chcel riešiť, že proste ma fascinovalo, že jadrový reaktor a proste veľká energetika, proste veľké turbíny, všetko. A postupom času som zistil, že tie malé teplá sú zaujímavé, lebo sú všade okolo, proste má to každá budova, všade niečo mám, teplo mám niekde trocha prebytku, trocha nedostatku a práve proste táto klimatizačná alebo chladiaca technika alebo maloteplná technika je dobrá v tom, že to budeš aplikovať barzde v živote krížom krážom a je to proste nejaký súbor jednoduchých strojov, ktoré vo finále tvoria celkom zaujímavý komplex. No, takže ako napríklad klíma alebo chladnička, proste tá chladnička je taký jednoduchší prípad, ale tie klímy a tie vzduchotechniky a toto, že je tam kopu zaujímavého inžinierstva podľa mňa a nie je takého zložitého. Čiže stále platí to, že keby si študoval tú vysokú a išiel by si z tej priemyselnej rovno robiť to, čo robíš teraz, že mal by si podľa teba všetky info, že chápal by si to, ako chápeš? To nie, ale to by som nepotreboval, lebo prax by ma to naučila za mnoho kratší čas. Za rok by ma to proste prax naučila, to, čo robím teraz. A v tej abstrakcii, čo ti možno tá univerzita dala, že vidíš nejakú pridanú hodnotu v praxi? Alebo... Áno, je, samozrejme je, akože len to je málo, proste, že viem sa blisnúť, keď riešime jeden problém za mesiac, tak proste chlapcom na streche niekde vúmajú, že prečo im nefunguje proste vzducharina, alebo proste chladenie do vzduchariny. A proste ja im poviem vec a oni kúkajú, že wow, to si povedal, to ako vieš, no lebo proste som to študoval, lebo som to inžinier, no. Ale to sa stane raz za mesiac. Ale tak keby to nepovieš, tak to možno vieš aj doteraz. Ale firma by fungovala ďalej aj bez toho a proste asi by som mohol aj bez toho jedného momentu tú robotu robiť, takže presne v tom to je, že proste je ten slávny moment za veľmi dlhý čas, povedzme. Dobre, ale že potom by sa nestalo, keď sme tu išli električkou, že nejaké auto za autoškolou si robilo také Pin My Ride, nejaký Citroenik malý, asi by pomerne jednoducho vysvetlil, že ako sa to môže stať, tak možno to môže aj zopakovať, že toto ja napríklad nie som strojár, tak mňa by tam nenapadlo. Tak možno, že vysvetlí, ako sa malý Citroen môže nadhadzovať ako... Tak poznáte, že keď máš proste, že pružinku alebo skákalku, skákalka je dobrý prípad, že skočí na stôl a sa odrazí, tak ona
do seba akumuluje energiu, sa stlačí a potom ju vypustí preč v rovnakom smere, to robia pružiny. No, tak skáče na stole a to auto robilo to, že slečna v autoškole rýchlo pustila spojku a tam vlastne vznikol raz a vlastne celé to motorové ústrojenstvo, alebo teda celé pohonné ústrojenstvo, vrátane kolies, proste sa naplo, sa natiahlo, teda máš proste nejakú tyč, to sú nejaké ozúbené kolesa, bla bla bla, a hlavne tyče napríklad. A oni sa proste skrútili trocha a potom sa vrátili späť a ten motor proste otáčky s celým autom to proste pulzovalo, to autičko skákalo. A je to proste práve to, že tá strojárina, že je to proste pružina nejaká, hej? Že vieš, že niekto vidí proste auto a prevodovku a prečo skáče, ale v princípe základný prvok je pružina. V skutočnosti je to teda o mnoho zložitejšie, ale to je to vlastne, čo sa tam rieši, že prečo to skáče. Tak. A takéto veci, že vieš, že neviem, mne to príde, že aj ja keď takéto veci viem, že niekto nevie, tak ma to proste baví, že mám taký hlboký vhľad, že stojíte napríklad za toto študovať vysokú školu? Že je to taká sranda, že vieš takéto veci? Alebo... Áno, toto je to, čo ma vie uspokojiť. Proste, že rozumiem tomu svetu okolo seba trocha do väčšej hĺbky. Ako teší ma to, hej, že rozmýšľam, vidím ten jav, proste, ktorý je tak abstraktný, keď ho počítaš, že ťa to ani nenapadne. To je ďalšia chyba, ktorú by som vytkol proste, že nevedia vizualizovať proste naši profesori, nevedia dávať dobré príklady do života. Vždy počítaš iba nejakú pružinku alebo nejaký proste štvorček s nejakou šipkou, niečo vstupuje, vystupuje a, áno. A proste, že žiadna vizualizácia alebo predstavivosť, alebo nesnažia sa to, potom to ide jednoduchšie. Takže toto ma tak tešilo, že som si to vedel som si to odôvodniť, že prečo sa dejú tie javy okolo nás. No. Vrátim sa k tým klimatizáciám, lebo tak dávnejšie sme mali zaujímavú debatu, keď sme boli na spalve z NTčka práve, že presne o klimatizáciách a vlastne tak to aj vzniklo, že ja som chcel, že mne to prišlo také fascinujúce a zaujímavé info, že bolo by dobre, keby to nahráme. Takže rád by som možno prešiel, že to je tá druhá časť, že zatiaľ sme prešli také zhrňačky, že viac do hĺbky, teda, že čo je to tá klimatizácia, čo sú to tie teplné čerpadlá nejaké, prečo to funguje, ako to funguje. Pamätám si, že voľakedy teda sa hovorilo, že strašne drahé je mať klimatizujúca prevádzka a teraz ti to každý dá za pár šupov a že stojí ťa to pár centov mesačne, že čo to je tá klimatizácia, prečo to je zrazu lacné, prečo to bolo drahé? No to je zase dlhšie, tak no však máme začneme, alebo teda, že povedal si veľa otázok. Áno, však iba ja toto, neviem, že teraz to všetko zodpovedaj, ale že cca o tomto sa budem baviť. Tak tepelné čerpadlo je klimatizácia, to sa akorát volá, že jedno chladí, druhé kúri, ale to je práve to, že čerpá teplo, to znamená, že to teplo niekde zoberiem a dám ho niekde inde. No a keď ho odoberám z budovy, tak sa to volá klimatizácia, keď ho do nej dodávam, tak sa to volá tepelné čerpadlo. To znamená, že aj cez zimu, keď kúrim, tak vonku fujavica minus 15 a proste vnútri mi to tepelné čerpadlo dáva 30 stupňový vzduch. Prečo? Lebo ono vonku, ten vzduch, ktorý má minus 15, ochladí na minus 25 a zoberie z neho to teplo a natlačí ho dnu. A spraví to jednoduchšie, ako keby si pustíš ohrievač elektrický, alebo teda efektívnejšie. No a prečo stále máme radiátory? Na toto akože, že na tom to fascinuje, že keď sú také efektívne tieto tepelné čerpadlá, že prečo dodávame teplo cez potrubia teplovodu? Lebo to proste nie je zase také jednoduché navrhnúť, že proste ovešať celú budovu klimatizáciami a zároveň, keď sa na to pozrieme proste z hľadiska toho, že to je zdroj energie, tak je to veľmi ekologický zdroj, ale to neznamená, že celý systém vykurovania bude ekologický a efektívny. Takže toto máme ďalšiu vec, že keby som mal celú budovu ovešať klímami, tak proste to je strašne neestetické, proste strašne veľa rachotu vecí, veľa odpadového tepla a kadečoho, proste veľa neefektivity vznikne tým, že keď mám proste jeden kotol, ktorý je efektívny a proste spravím tie radiátorové rozvody, tak to je proste lepšie, hej? A práve o tom je to inžinierstvo, že si zvolím, ktoré riešenie je správne. Tak potom z toho vyplýva logická otázka, že prečo teda na vykurovanie používame trúbky a vodu a na chladenie nie, že používame práve tie klimatizácie. Aj na chladenie sa používa. Áno, ale že nie tak masívne, že je to iba tým, že sa tak nestávajú tie budovy, alebo... Ty akurát to nevidíš. Ty nevieš, keď sa pozrieš na klímu, tak ty nevieš, či ju chladí chladivo alebo voda. V nákupnom centre nevieš proste, že sa pozrieš, že celé nákupné centra už teraz málo ktoré má kotol, väčšinou všetky majú vzduchotechniky a tepelné čerpadlá, alebo hotely, proste veľké budovy, to už je proste štandard. A to je proste pre nás zaujímavejší biznis, nie proste klímošky niekomu do obývačky. Tak proste tam to funguje tak, že to nevidíš a nevieš proste, že čo to je. Čiže teraz je to už štandard vlastne. Áno, je to štandard tam, kde sa to oplatí. A toľko panelákov sa nestáva, že by sa do nich dávali tepelné čerpadlá. Hej?
Čiže panelák je akože príliš malý na to, aby sa to oplatilo? Alebo... Ja neviem, koľko sa postavilo panelákov teraz, no. Ale akože, že tak akože sám o sebe, dajme tomu, alebo že kedy sa ti to začína oplatať? Že keď máš rodinný dom, oplatí sa ti riešiť, že tepelné čerpadlo, alebo také niečo? Musíš si to zrátať, akú máš návratnosť. Akú máš, proste, keď máš plyn, keď máš možnosť si dať plynový kotol a vieš, že nebudeš chcieť chladiť, lebo si na Orave, tak je jednoduchšie si dať plynový kotol. Ale keď si proste v Bratislave, alebo niekde v Budapešti, alebo v Belehrade, hej, Belehrad si treba pozrieť, aký je ovešaný tými klímami, to je úplne škaredé, strašné. Je akože celý Balkán. No. Takže proste, že tam je to zasa, že napríklad na Malte, keď sme boli, tak tam ani v hoteli nebolo kúrenie, iba boli klimošky. Lebo proste už nepotrebuješ tak moc tepla, ale predsa len raz, 2-3 krát za rok môže byť tvrdá zima, kedy proste už to zariadenie na to nie je stávané, že my sme v nejaké, preto sa to volá aj stredné pásmo, že aj, hej. Takže není to taká jednoduchá odpoveď. Učili nás to proste 3 roky, akože keď nerátam tie základné predmety, tak 3 roky sme sa venovali proste zdroje, premeny energie, forma, a kedy sa čo oplatí, ako to má byť, čo je vhodné, takže ťažko to zhrnúť na 10-minútovú odpoveď. Pohode, ale znie to ako magia, keď to mám povedať, že ak si to ty povedal, že minus 15 zmeníš na minus 20 a vnútri máš 30. Že... Energetika. Áno, ale že asi tu nevysvetlíš vzorec akože zvukoval, že toto ako by si to vysvetlil lajkovi, že čo sa tam odohráva v tom tepelnom čerpadle, ako je toto možné? No, strekali ste si niekedy určite každý zapalovač, klapky, keď úplne ho otvoríš a rozobereš a potočíš to viac, to povolíš, tak začne, keď chceš veľký plameň, tak máš proste 10 cm, 15 cm plameň a keď si ten plyn iba bez zapálenia vystrekneš na ruku, tak on tam proste normálne sa uvarí a ťa ochladí. Hej? Lebo proste v tom zapalovači je vysoký tlak a pri tom tlaku, pri našej teplote, ten plyn je kvapalný. Ale vo chvíli, keď sa dostane do atmosférického tlaku, tak už sa uvarí. A na var, proste, že keď niečo varíš, napríklad keď si varíš proste vodu, tak ten hrniec celý môžeš vyvariť, ale on sa dostane na 100 stupňov, hrniec, varím vodu, ona sa varí a teraz za 5 minút sa dostane na 100 stupňov a potom, kým ho celý vyvarím, to trvá hodinu. To znamená, že ten plynový horák za 5 minút zohrial z 20 stupňov na 100 stupňov tú vodu a potom ďalšiu hodinu mu trvalo, než odvaril celú tú vodu. A tam sa skrýva toľko tepla, že ja vlastne mením ako keby pomocou 2 tlakov a rôznych teplot mením tie podmienky a ten plyn sa raz proste vyparuje alebo varí a potom sa skvapalňuje, lebo tam v tej skupenskej premene je strašne veľa tepla, ktoré môže dosiahnuť kompresorom a tými proste klímami. A vlastne toto je tá forma, do čoho sa že ako keby lebo to chladivo sa varí pri minus 30. To znamená, preto môžem ochladiť proste ten vzduch z minus 15 na minus 30. Hej? Že uvaríš to v mraze. Áno, a vlastne ty zoberieš z toho minus 15 stupňového vzduchu, ešte zoberieš teplo na to, aby si proste uvaril chladivo. Čiže tam prečerpávaš v podstate to chladivo, že ty ho prečerpáš kvapalné, ono sa tam vyparí, že on získa teplo a potom ho natlačíš. Absorbuje teplo do seba a potom ho natlačí vnútri toho stlačím kompresorom a ono tam proste ho dovzdá do priestoru. Toto je vlastne ten princíp. A to má každý doma chladničku. A dobre, ale že chladničku, že ty asi by si vedel, že bežný človek si ju nevie otočiť tak, že ti naopak, že vnútri bude vykurovať a vonku chladiť. Tak lebo by si to zničil, lebo to sú veľmi tenké proste... Ale je toto možné, že to teba načerpadlo toto, že vieš jednoducho pomerne otočiť, či záleží to od toho, čo je vo vnútri? Jeden ventil tam je, ktorý sa štvorcestný ventil, hej, no kto aspoň trochu rozumie technike, tak vie, tak štvorcestný ventil ti otočí celý okruh naopak a už to proste vykuruje alebo chladí. Ale záleží asi teda aj o to, že čo je tam, že presne aké to má tie body varu, bodu odparovania. Toto sú vlastne zasa chladiva, to je trochu chémia a preto aj veľa kedy nebolo tak veľa, lebo tie chladiva proste boli jednak strašne neekologické, to sa potom s tým riešilo a nebolo to tak objavené, lebo to až tak nebolo treba a keď niečo vyrábaš veľa, tak potom je to lacnejšie a tento stav ešte nebol. Preto až teraz vlastne, keď všetko vyrábaš vo veľkom a máš veľkosériové výroby, tak preto je to také dostupné teraz. Čiže aj tá cena... Ináč to bolo dostupné aj voľakedy. Každý, kto mal chladničku, v princípe by mohol mať klimatizáciu. Áno, to mi aj príde, že presne keď si pozrieme americké filmy proste zo 60. rokov, tak klimatizácia akože bola pomerne bežná už vtedy tam, čo je 60, koľko už viac, 60 rokov dozadu. Čiže no to je možno tiež taký, že prečo socialisti nemali toľko klimatizácií, ale určite mali, však boli aj tedy klimatizované budovy. Proste, každý mal proste mraziarne a proste mesiarstvo a všetko, akože to fičalo vo veľkom, len ľudia, pre nich to bolo, že to je chladiar a to vlastne ani nikto nevedel, čo robí, iba že má pokazenú chladničku a to bolo celé. No.
spomínal si tú ekológiu a ja čo si s tým spájam, však bola taká Kyotský protokol a ozónová diera, to tiež bolo spojené aj s chladničkami, akože so sprejmi, ale že aj chladničky boli tie freóny. No. A už to teda nie je, typujem. Áno, no ešte v Číne to občas robia. Hej, akože to som tiež zachytil, že zdetekovali také veľké. Oni to vedia detekovať na diaľku. A paradoxne tam sa robili také veci, že keď máš nejakú metalurgiu a vyrábaš proste plechy, hej, že proste plechárska dielňa a niekedy proste nejaké plechy ohýbaš alebo nafúkuješ nejaký zvarok teplom a niekedy proste potrebuješ to extra zachladiť. Tak oni tými chladivami normálne to proste vyšplechli na to, hej. Ono to proste nejak sa zdeformovalo, ako chceli ten plech a takto proste to chladivo jednorázovo použili a ono teda vyšlo von a sa rozpadlo a vyšlo vlastne vysoko, naviazalo na seba ozón a tým vznikla ozónová diera a tie chladiva už sú zakázané. No. Čo sa týka tej ekológie, tak si povedal, že strašne záleží, že aký máš asi akú budovu, v akom si pásme, ako sa to bude využívať. Že keď človek, dajme tomu, sa rozhoduje, či už stavia dom, alebo neviem, že vybavujú byt, alebo že sa projektuje, že asi by mal byť do toho zapojený aj nejaký človek, čo sa do tohto vyzná. Je to také... Keď chceš skolaudovať dom, tak potrebuješ mať projekt na to. A projekt, keď v kolaudácii odovzdávaš veci, kde je aj časť technické zariadenia budov, kde ti niekto navrhne kotol, alebo teplné čerpadlo, alebo rekuperáciu, čokoľvek. Takže to už je, len akurát sa bežný smrteľník to nerieši. Len čo som sa chcel spýtať, že či ako keby, viem, že sú nejaké normy, však presne za to sa zatepluje, ale že či je to tak, že ľudia ako ty, čo sa do toho vyznajú, študovali to, že majú za úlohu, dajme tomu, že navrhnú to čo najefektívnejšie predanú stavbu a že neschváli to, pokiaľ to nebude najefektívnejšie navrhnuté. Deje sa také? Všetko sa deje iba na peniaze. Čiže čo najlacnejšie. Čo najlacnejšie, alebo čo najviac proste, ja neviem, že volá sa to po novom provízia, ale hej, proste, že toto funguje, sa nezdá, že nie, ale všetci vieme proste, že kto je v biznise, to je jedno v stavebnom biznise, proste toto je úplne vec, že málo sa hľadí na to, aby to bolo naozaj efektívne. Každý hľadí na to, koľko zarobí. Dobre, dajme tomu, že si človek, čo si proste taký... Na dobrú odpoveď, čo? Pohode, akože ja to beriem, že si človek, čo je, dajme tomu, eco-friendly, alebo takto, že ide si presne kupovať byt, alebo niečo takéto, alebo nie ani, že eco-friendly, ale presne, že koľko ma to bude stáť na tie náklady, že v slovenských podmienkach, spomenul si Bratislavu, ale dajme tomu, že Bratislava, že na čo by sa pozeral ty, ako človek, čo sa v tom vyzná, že čo to má to mať klimatizáciu, má to mať centrálny kotol, nejaký rodinný dom, alebo nejaký byt nový, keď sa stavia, že na čo by sa ty sústredil, že z tohto pohľadu? Teraz som sa na to sústredil, lebo akorát kupujeme dom, alebo teda čakáme teraz na úver a potom ho budeme kupovať. Tak keď proste si napríklad môj prípad je, že štvorizbový bungalov v proste satelite pri Bratislave, tak konkrétne v tej dedine nie je natiahnutý plyn. Keby tam bol plyn, ani sa nikto neobťažuje s proste tepelným čerpadlom, proste buchne sa tam plynový kotol, lebo je lacnejší. A je relatívne podobne efektívny. Hej? A vybavené. Ale keď by si zasa priplatil, že ja neviem, že ten plynový kotol je že 1500 eur povedzme a povedzme o 30-50% vyššie náklady, tak to tepelné čerpadlo už máš za 5000 eur, ale proste ušetríš, poviem, že 50% nákladov oproti proste, 30% oproti plynovému kotlu. Záleží, aká je veľká tá stavba, ako čo máš nastavené. Ale už keď ten plyn proste nemáš, tak uvažuješ, že keď chcú proste mladí, sa tomu nerozumejú a idú si kúpiť dom, tak si dajú, že elektrické podlahové vykurovanie. Tak to je proste, že čistý minus. Hej, a proste, že môžeš si priplatiť, že 3000 eur a návratnosť máš 4-5 rokov. A potom ďalších 10 rokov ti to teplné čerpadlo produkuje zisk. A keď si kúpiš nový dom, tak sa ti to oplatí dať do úveru a kúpiť si to s teplným čerpadlom, aj keď to je drahšie, lebo sa ti to prefinancuje za 30 rokov a je to proste dobré. A to sú také bežné veci, že toto boli aj zadania, ktoré sme počítali v škole, že si vieš zrátať, že akú máš energetickú efektivitu, koľko to stojí a aký je úrok a bum proste, že to bolo ako zadanie obyčajné. A keď máš toto teplné čerpadlo, takže že je to stále s tom predsa klimatizáciu, čo fúka vzduch, alebo ti to vyhrieva aj vodu? Toto vyhrieva iba čisto vodu. Čiže nové máš radiátory, len máš miesto kotla máš to čerpadlo. No ale áno, akože to je jedno, môže to ísť do radiátorov a nezohrievaš proste vzduch, ale zohrievaš vodu. No. A je to taká istá, je to väčšia trocha krabica ako klíma, ktorá má vrtule a proste vzadu taký výbenník alebo taký oný. Je to celé také kovové, dve vrtule a robí to, hučí to trocha. Čiže rovnako ti to aj v lete bude vychladzovať? Nie, konkrétne nie, lebo to bolo veľmi lacné riešenie a div sa svet. Ja teda pracujem v spoločnosti, ktorá dodáva
klimatizácie na Slovensku, že my ich proste importujeme a predávame inštalatérom, tak mne sa viacej oplatilo si nechať nejakú čínsku proste klímu, nechať od toho developera, nech mi tam dá, lebo to bolo pre mňa výhodnejšie. Takže to je zase o tých peniazoch, že proste normálne chalan to proste si to vozí sám v kontajneroch a proste sa mi to oplatí. Taký paradox. Dobre, a teda teplné čerpadla, že je to taký state of the art, že je to efektívne jedno s druhým, že plyn je efektívny tým, že vyťahneš zo zeme, spálíš, ale tak toto je také, že technologicky efektívne. A bol si na univerzite, kde sa dostal možno aj do kontaktu s výskumom. Čo je taká novinka? Že rieši sa skôr, že zefektívňovanie tých čerpadiel, nové materiály, alebo je niečo, nejaké koncepty, čo ešte dajme tomu, že nie sú že dotiahnuté, ale že môžu prísť v budúcnosti, že budú ešte efektívnejšie, čo sa týka oblasti chladenia, vykurovania, udržovania tepla v budove a tak. Vlastne ono to teplné čerpadlo samotné je takým paradoxom, že tým, že to teplo prečerpávaš, tak sa hovorí, že nemáš zariadenie, ktoré je 100% účinné. Tá klimatizácia má účinnosť 300% alebo 400%. Lebo vlastne ty zoberieš nejakú energiu, ktorú použiješ na to, že zoberiem 1 kW, aby som zobral 3 kW z vonka dnu tepla, hej, a už máš efektivitu 300%. Ale tak minieš nejakú elektrínu na tie čerpadlá. Áno, 1 kW, ale dostaneš 3 kW. Tak to je potom také viac ako perpetuum mobile, nie? Ale zasa je, že to je dané tým, že to teplo z toho domu sa uvoľní zasa iba do toho okolia. Nevznikne energia. Áno, nevznikne, ale ty ju prečerpáš a v tom je to také zaujímavé, paradoxné. No ale ako, čo je proste také nové, čo je trend, tak proste všetko sa bude automatizovať. Budovy, teplné čerpadlá, už proste v tom tablete na stene alebo niekde v obývačke na stole, v telefóne si pustíš, pozrieš si, akú máš teplotu v ktorej miestnosti, akú máš vlhkosť, ako máš efektívny dom, koľko ti zrovna žere elektriny. Čiže skôr to IT sa do toho keby áno, kedy sa dá dole proste zástier alebo proste žalúziek máš proste elektronicky riadené. Akože toto je ten smer, ktorým to proste pôjde. No a postupne pomaly sa tie stroje zdokonalujú. Nečakáme teraz, že príde nejaké, že wow. To sa môže stať proste, že keď príde, že studená fúzia a budeme vyrábať lacnú elektrínu, tak to bude veľký posun. Ale čo sa týka tejto klasickej tepelnej techniky, tak tam je to také, že bežné. Hej, že trošku vždy sa všetko zdokonaluje, vždy máš lepší materiál trocha, vždy je nejaký prvok efektívnejší, ale není tu nejaká heureka. Teraz ma napadlo pri tom, že spomínal si, že riešite nejaké dodávanie z Číny a teraz ako bola korona, tak sa zase začalo riešiť také, že ako sme závislí proste na dodávkach stade, že čo si tu vieme vyrobiť lokálne, že tak v tejto oblasti, dajme tomu, že energetickej všeobecne, alebo strojarina, teplné čerpadla energetická, že ako je na tom Európa, že máme tu... Európa bola dobrá strojarina, mám pocit, že tu sme asi na tom dobre, nie? Bola dlhodobo najlepšia, aj čo sa týka nejakých kvality materiálov a presnosti výroby a tak ďalej. A proste, že keď chceš nejaký špeciálny stroj, tak si ho daj vyrobiť v Európe, ale keď chceš veľa strojov, tak si ich daj vyrobiť v Číne alebo v Ázii. No. To je jasné, že my si tu vieme vyrobiť klímošku, vieme si tu vyrobiť teplné čerpadlo, ale viac si sa to oplatí dať proste vyrobiť do Číny, tak to budú robiť tam. No. Lebo tu by to bolo 3-4 krát drahšie. Ale možno nie, ale sú tu samozrejme aj tie čínske fabriky, alebo to je jedno, aké nemecké, proste japonské, z celého sveta, americké. Tak majú aj v Európe fabriky, ale proste zasa o čom to je, že tie diely dovezem do Európy a tu ich niekto spojí a je to made in EU, proste. A teraz, že čo je, kde to je, celé to je tak prepojené, že tá globalizácia, to je to slovo, ktoré hovorí, že sa tomu nevyhneme, že to bude stále, vždy. Ja si teda myslím, nie som teda prorok, ale to môže dať. Ale ty sa teda venuješ momentálne klimatizáciám, alebo teda teplným čerpadlám. Viem, že Milan bol pri Hyperloope, teraz rieši nejaké prevodovky, predtým riešil nejaké drillovacie vrtaky a podobne. Čiže sú to pomerne zaujímavé rôznorodé veci. Čo ešte, že bez toho, aby človek, dajme tomu, musel opustiť Slovensko, sa v strojarine dá riešiť. Ešte sú to automobilky samozrejme, ale že mimo takýchto možno známejších vecí, že čo sú také špecialitky. Že viem, že v každom odvetví sa nájdú nejaké špeciálne aj slovenské, častokrát malé firmy, čo robia zaujímavé veci. Že čo je ešte také? Tak asi, neviem, mi z toho povie, že lietajúce auto, hej? To sa už koľkokrát bavili sme sa, tak to je proste taká špecialitka, že wow, že každý na to ukáže čo. Tak na Slovensku sa vyvíja lietajúce auto. Stále to je živé, hej? Áno, stále to je živé. Akože stále si fungujú voľako. Nemám presné informácie, ale stále to je živé. A akože Slovensko má
čo ja viem, tak to Ja som premýšľam. napríklad zachytil, že nejaké super bajky, proste pár sto kusov vyrobia ročne, že sú strašne žiadané, že nejaký tu máme podnik, čo vyrába super bicykle. Super bicykle? Neviem, ak sa to volá, ale že neviem. proste sú nejaké strašne špičkové a to je tiež asi strojarina typujem, že vyrobí taký akože špeciálny materiál, nejaký bicykel, čo funguje ako má, ako hodinky. Jasné, tak to je všetko, aj hodinky sú špeciálne strojárske stroje, hej, proste, že Áno. všetko, čo sa pozrieme okolo seba, je nejaký špeciálny stroj. No to vieš, to je možno taká, že ku koncu dobrá otázka, Ja že premýšľam teraz nad tým, si ma troška aj zaskočil, že čo máme také špeci. No dobré, asi mám odpoveď, ktorá ťa nepoteší, ale moc vecí ma nenapadá, ale podľa mňa sa podceňuje jedna vec. Že auta, proste, že my tu robíme najlepšie auta na svete, na Slovensku. Ako môžeme sa teraz baviť o nejakých parametroch alebo volačo, ale keď sa pozrieš, že proste, že Kia, alebo neviem, či ešte dáva, ale dlho dávala 7-ročnú záruku. To nikto nikdy nedával na auto 7-ročnú záruku vo svete. Volkswagen Group tu robí proste tie najväčšie fajnovky. Touareg, Porsche proste tu majú. sa rozhodli postaviť dokonca výskumné centrum. Hej, Q8, ale proste, že to není málo. Že ty dokážeš spraviť najpremievejšie, najväčšie, najťažšie, najbezpečnejšie auto a všetky proste akože top, Toyota je druhá top a potom je, že Volkswagen Group, tak proste, že tie VWčka sa robia tuto na Slovensku, to je vec. A to je akože super vec, ale že Peže sa potom spomína, že sme strašne závislí na tom automobilovom priemysle. A teraz moja otázka je, že ako prenositeľné je toto, že a od tých ľudí, čo robia v tej fabrike, po tých, dajme tomu, návrhárov, manažérov, jednu z druhých, že ako je to prenositeľné, že do iného strojárskeho priemyslu, podľa teba. Že je to akože určite izolné nie, ale že tí ľudia, že keby automobil priemysel má strašný problém, že dokážu sa tí ľudia pomerne rýchlo preorientovať na inú strojárinu. Vedia vyrábať klímy, hej? Vedia proste, že za takú fabriku asi neprestávaš priamo, lebo tie roboty majú proste napríklad tá automatizovaná výroba má nejaké proste veľkosť, je stávaná nejaké hmotnosti, ktoré prenáša, nejaké presnosti, ktoré vyrába a proste zoradenie tých strojov pri sebe je proste prispôsobené na tie autá. Proste neviem, možno tanky, ale hej, proste, že akože je to na toto, ale v princípe sa môže robiť bárs čo. Ja skôr teda ešte mi napadla jedna zaujímavá myšlienka, s ktorou som sa tak pohrával, alebo ktorú aj isto proste teraz na Slovensku je, že podcastová veľmoc a ten historický podcast zo Zmečka, Dejiny, tak tam o tom aj veľmi pekne rozprávali, že vlastne, že my tu máme auta a keď proste skončí auta, čo tu budeme mať? Proste, že to tu máme ale od Rakúsko-Uhorska. Keď proste Česko a Slovensko bola proste, že Česko bola že najpriemyselnejšia časť Rakúska a Slovensko bola najpriemyselnejšia časť Uhorska, hej? A proste, že tie mašiny tu zostali, tie stroje tu zostali a potom už sa to iba mlelo ďalej. Už možno odkedy sme mali bane, tak to tu je. Ja sa nebojím, prečo by, tak nájde sa iný biznis, iný priemysel, ktorý budeme robiť, keď proste prestanú byť auta, ale zatiaľ autá na pomer proste vyrobeného kusu na to, ako potrebuješ kvalitu a technológie a proste ten manažment okolo je veľmi, veľmi fajnový produkt. Akože asi si nemyslíme, že zo dňa na deň prestanú byť autá, alebo z 10 ročia na 10 ročie. Ako si teda spomínal, že kde bude prichádzať možno zlepšovanie v tej konkrétne klimatizačnej alebo tepločerpacej oblasti, je teda nejaká automatizácia, možno umelá inteligencia, tam Slovensko je tiež pomerne silné v IT, čiže to znie pomerne optimisticky, že nie sme na tom až tak zle. Ja neviem prečo proste aj ako nemusíme riešiť nejaké detaily politiky, ale vždy proste sa oháňajú tým, že proste sme tu iba výrobná hala alebo voľačo. Ako no ja by som si chcel pozrieť, že či by ten človek, čo toto povie do telky, že sme iba výrobná hala, keď vôjde do tej fabriky, či by vedel pomenovať tie veci, čo sú okolo neho. Nemá šancu v živote, ani nevie predstaviť si, jak sa vyrábajú, ako fungujú, akože to vôbec, hej, že proste, že to je najkomplexnejšie, čo môžeme spraviť, aj akože, lebo keď vyrábaš Boeing nejaký, tak tam proste tí ľudia to tam do veľkej miery robia ručne. Proste tu nakúpia diely, ale tuto proste to všetko vyrábajú stroje, je to veľmi presné, v takom počte to vyrobí tak presne. To je proste, málo kto to má. Ako už som viackrát povedal, to nie je málo to, čo robíme. Dobre, blížime sa teda ku koncu a taká záverečná moja typická otázka, že niečo, čo som sa nespýtal, čo by si možno rád ešte doplnil k tým témam, čo sme sa bavili, alebo aj mimo? No, ja by som teda tak do eteru chcel proste popriať STUčke slovenskému školstvu veľa šťastia, lebo bojím sa, že to bude bieda do budúcna a že vlastne my akože na toto veľmi doplatíme, že máme slabé školy, lebo to je proste to, čo že proste môžeme sa baviť, že máme zle nastavený dôchodkový systém a že proste nebudeme my teraz, alebo my keď budeme starí, tak naše deti nás nebudú vedieť uživiť.
Ale čo to len uživiť, ale proste, aby vôbec múdre boli, aby vedeli mať ďalej... Aby seba vedeli uživiť. Aby sme to ďalej mali také veci, ako tu teraz máme, hej. Tak to ideme dole a to je možno odkaz aj smerom, že fitka alebo všeobecne STUčka. Ja mám za to, že STUčka je dobrá škola, ale mohla by byť o mnoho lepšia, tak nech na tom proste sa maká, lebo na tom našom Slovensku tu moc nezostane. Ja tam tiež vidím potenciál, videl som mnoho väčší, akože že bohužiaľ, že táto fitka, hlavne keď som videl tie prenosy z tých senátov, že prišlo mi tak smutno, ale tak dúfam, že to nebude dlhodobý trend, že to bolo také zakopnutie, ktoré možno vzbudí tých ľudí, čo to chcú posunúť lepšie, aby to tak bolo. Napríklad ten Kinit, čo vznikol, neviem, či sa chytil, že áno, to je minimálne dobrá správa, že sa takto priemysel a akadémia spojili. Dúfam, že jednoznačne súhlasím. A možno, že presne už spomínali, že ak to dobre pôjde, možno priberú ďalšie oblasti, možno aj v oblasti strojníctva začnú robiť s firmami, priberú tam nejakých výskumníkov z tejto oblasti a začnú robiť základný výskum na Slovensku, čo strašne tu chýba v tejto oblasti, čo by bol super. By som sa potom chcel pridať. Určite. Takže udržuj sa v NTčku, lebo máme to šťastie, že aj u nás sú ľudia, ktorí sa tuto pohybujú, takže aj o to sú dobré organizácie, že človek potom vie, kde sa čo šuchne a vie sa zapojiť do zaujímavých vecí, podľa mňa. Niečo, čo by si chcel ešte možno odkázať, či už študentom, čo sa buď rozhodujú stredoškolákom, vysokoškolákom, čo končia, vyberajú si práce, alebo hľadajú si prácu? Odkaz? Nemám takýto nejaký odkaz. Ja už som troška dal ten odkaz tým zamestnancov univerzity, ale keby si náhodou nejaký vyučujúci si pustil náš podcast, tak no, makajte a snažte sa, aby sme to mali no, lepšie. Tí študenti však tiež sú tam, takže tým by si čo povedal, nech sa teda zapájajú, to sme spomínali. Nech sa zapájajú a nech sú nároční na tých vyučujúcich a a toto je proste veľká vec, nech si vyučujúci u nás na Slovensku nemyslia, že sú nejakí kápovia. Oni sú na vysokej škole, sme kolegovia. Študenti, alebo už nie som, ale študent, s vyučujúcim má byť kolega. A potom to aj bude mať úplne inú úroveň. Nie, že proste len tak, že učte sa a fungujte. To sa mi páči, ja súhlasím, Takže buďte nároční na nich a správajte sa k nim skoro ako seberovní. Treba s rešpektom, ale proste byť normálne, ako v robote. Ďakujem, Martin, že si bol. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Do počutia. Do počutia. Super, to bolo. Áno? Hej.